V dnešnej prvej reportáži vás zavedieme do Holického domu kultúry. Vo štvrtok 5. februára patrili jeho priestory predovšetkým tancu. Základná umelecká škola tu pripravila polročný koncert žiakov tanečného odboru. Do posledného miesta zaplnená veľká sála Domu kultúry bola 1. februárový štvrtok svedkom ďalšieho skvelého podujatia. Návštevníkov tentoraz prilákal polročný koncert žiakov tanečného odboru Holíckej základnej umeleckej školy. Predstavili sa na ňom tanečníci 1. až 7. ročníka, opäť v nádherných farebných kostýmoch, s najrôznejšími doplnkami a s celkom novým programom. My spolu s kolegyňou sme sa rozhodli pre túto formu z toho dôvodu, že na konci školského roku v júni sme pre verejnosť pripravili určité prekvapenie. Nebude to klasický koncert, teda tanečné vystúpenie, ani tanečná show. Zatiaľ o tom nebudeme konkrétne hovoriť, lebo je to prekvapenie. A väčšinou tam vystúpia žiaci starší, zo starších oddelení a ročníkov. Aby nebolo mladším deťom ľúto, tak z toho dôvodu sme sa rozhodli, že urobíme polročný koncert a dali sme možnosť sa prezentovať mladším žiakom vo väčšom rozsahu aj vo väčšej miere. Boli to predovšetkým tí najmladší, ktorým obrovská chuť do tanca s pocitom, čo najlepšie sa predviesť, určite dokonale vyšla. Mnohí takmer bez najmenšej trémy predvedli svoje veľké umenie v rytme disco, hip-hopu, latinskoamerických tancoch i tancoch na vážnu hudbu. Nacvičovali sme ho vlastne, keď to bol polročný koncert, pol roka, a ono záleží aj od oddelenia alebo od skupiny žiakov. Niektorí sú schopní zvládnuť treba dve, aj tri choreografie a niekde urobíme len jednu. Lenže okrem tohoto nácviku na vystúpenie musíme ešte robiť tzv. Prípravné tanečné cvičenia, ktoré vlastne sú zo začiatku, a už potom, keď sa blíži polročný koncert, finišujeme a väčšinou nacvičujeme už len samotnú choreografiu. Pre mnohých nepochybne skvelý program tak vznikol aj vďaka tvorivej a precíznej práci učiteľiek tanečného odboru Emílie Matulovej a jej kolegyne Andrej Vaňkovej. A nezabudnutelné pocity a burlivý potlesk, ktorým účinkujúce deti po každom vystúpení ocenilo nadšené publikum, boli azda tou najlepšou odmenou. Ohlas je to u rodičov samozrejme pozitívny, lebo rodičom sa ich deti páčia a je tam vidno, akože sa môžu prezentovať a rodičia sú natešení, či len keď tam je to drobné dieťa ich a niečo sa naučí. A my by sme chceli, a veľmi nás teší, keď je veľký ohlas u iných vlastne divákov, u tých, ktorí tam nemajú priamo nejakých tých svojich príbuzných, svoje deti, lebo je to divák, ktorý to môže posúdiť len z toho hľadiska, že sa mu páči celkovo celý ten program, celé to tanečné vystúpenie. A ohlas, ešte keď už hovorím o tom, by som chcela, aby to malo najmä u detí, ktoré ešte nechodia na tanečné, lebo vlastne to je prezentácia, ktorou si my získavame ďalšie talentované deti. Ohlasí aj vysoká návšteva z tohto koncertu, ktorá je pri podujatiach poriadaných Holíckou Zuškou už tradičná, opäť potvrdili, že o takýto druh zábavy je v Holíči záujem. A organizátori svojich priaznivcov nechcú sklamať ani v ďalšej budúcnosti. V závere školského roka, ako spomínala kolegynka, tak máme prichystané také prekvapenie, kde sa budú prezentovať najmä väčšie deti, a už to nebude takou formou, ako bolo po 2 roky posledné, taký veľký záverečný koncert. Bude to úplne niečo iné v rámci aj spolupráce v našej škole s výtvarným odborom i s hudobným odborom. Chystáme taký projekt, ktorý by som nechcela prezradiť, to prekvapenie. Polročný koncert však bol posledným, ktorý žiaci tanečného odboru nacvičili v priestoroch základnej umeleckej školy v budove Fajansy.
V najbližších dňoch totiž spolu s výtvarným odborom zmenia doterajšie pôsobisko. Sťahujú sa do novovybudovaného pavilónu základnej školy na Kolárovej ulici. Tak my sme v poslednej fázi pred sťahovaním. Priestory, ktoré vidíme teraz, to sú priestory tanečného odboru, jedna z triec tanečného odboru a tieto sú dokončené. Výtvarný odbor ešte na prízemí sa dokončuje, ale je to otázka týždňa, by som povedal. Takže myslím, že sme úplne v poslednej fázi. Myslíte si, že i napriek tomu, že sa tieto dva odbory presťahujú prakticky na opačnú stranu mesta, zostane ten záujem detí, ktorý je doteraz minimálne na takej úrovni? Ja dúfam, že rodičia pochopia a hlavne tí, ktorí majú obavy trocha z toho, že je to mimo mesta, že je tu taká otázka reálna, alebo otázka, že čo je vlastne ďaleko alebo mimo mesta, lebo Holíč je malé mesto a je to o kilometer a pol od miesta, kde teraz je tanečný a výtvarný odbor, ale z hľadiska kvality vyučovania, vôbec kvality priestorov, je to neporovnateľne vyššia kvalita. Keď si pozrieme túto miestnosť a takéto miestnosti, sú ešte ďalšie, jedna polovičná ďalšia aj zo týka výtvarného odboru, takže je to, je treba, aby tí rodičia prišli a pozreli sa, tí, ktorí ešte nie sú rozhodnutí, čo ďalej, pretože tá kvalita naozaj vyučovania bude úplne iná. Takže dá sa povedať, že sa tešíte na okamžik, kedy sa otvoria brány pre tieto dva vaše odbory. Ja pozývam všetkých rodičov, ktorí budú môcť prísť pondelok 15. marca, pretože po jarných prázdninách 15. marca začíname vyučovanie alebo pokračujeme vyučovanie v týchto nových priestoroch tanečného odboru a výtvarného odboru. O 9. ráno by sme mali symbolicky prestrihnúť pásku a vlastne prijímať prvých žiačikov. Ako Peter Kovárik ešte doplnil, 15. marca po slávnostnom otvorení a odovzdaní objektu do užívania sa uskutoční deň otvorených dverí, v rámci ktorého si po celý deň budú môcť rodičia prezrieť nové priestory a porozprávať sa s učiteľmi.